Povedzme si pravdu, oklamali a podviedli ste občanov v členských štátoch Európskej únie. Tvárite sa ako spasitelia, ktorí prinášajú mešec plný peňazí, ktorí rozdávajú členským štátom a tie by vás následne mali poslúchať výmenou za to, že vy im prinesiete finančné prostriedky. Toto všetko je ale jedno veľké a podlé klamstvo, pretože vy ste žiadne finančné prostriedky nezarobili. Tento parlament nezarobil ani jeden jediný cent. Vy žiadne hodnoty a zdroje nevytvárate. Každé jedno euro, ktoré týmto členským štátom s vydieračskými podmienkami dávate, sú peniaze, ktoré musia daňoví poplatníci v Európskej únii zaplatiť na zvýšených úrokoch a zvýšených poplatkoch do tejto Európskej únie, pretože každé jedno z týchto eur je na dlh. Vytvorili ste peniaze, ktoré spôsobili infláciu, predražili ľuďom život a všetko toto musia zaplatiť všetci občania členských štátov. A keď si v niektorých členských štátoch dovolia neposlúchať, ako v Maďarsku alebo u nás na Slovensku, tak začnete prikazovať, koľko peňazí musí ísť do rôznych sexuálnych či náboženských menšín, koľko peňazí musí ísť do tzv. Zelenej transformácie, musíte budovať solárne panely, musíte budovať veterné elektrárne. Ak to nechcete, neposlúchate, Európska únia príde, potrestá vás a vezme vám vaše finančné zdroje, ktoré ale občania aj v Slovenskej republike musia predsa zaplatiť a vy im ich chcete blokovať. Vaše granty a vaše pôžičky nie sú nič iné, len nástroj na totalitnú kontrolu a vydieranie jednotlivých členských štátov. A ľudia to vidia, ľudia sa prebúdzajú, preto je tu poslancov, ktorí takéto zvrátené mechanizmy podporujú čoraz menej. Táto Európska únia, ktorá sa postupne krok za krokom, rok za rokom mení a transformuje na nedemokratický totalitný projekt, si chce uzurpovať všetkú moc, aby mala kontrolu ešte aj nad rozpočtami jednotlivých členských štátov. A ten dôvod je jednoduchý. Chcete viac moci, chcete viac peňazí, chcete viac kontroly, chcete poslušné členské štáty, nie suverénne a hrdé národy, ale za tým stojíme my tu a teraz, za Európou suverénnych a hrdých národných štátov.